Čaute priatelia, nachádzame sa na chodníku interiér chatu v malej studenej doline. Chata je vidieť tam, nad ňou po ľavej strane hore ľadový štít, kam sa dneska chystáme. Počasie je naozaj katalógové, modrá obloha, teplo, bezvetrie, fantastické podmienky. Tešíme sa, dneska spíme na chate, takže dneska to tu bude úplne úžasné. Na plný energie, síl, nadšenia. A ideme na to. Dan sa momentálne v terénnej depresii. Mám terénnu krízu. Dal si trochu elektrolitov? No po zhruba hodine 40 z tejto chaty sme sa dostali do ľadovej priehyby. Momenty boli také všelijaké počas výstupu. Trošku kríza, trošku je obava z toho, že ideme neskoro, ale tak sme sa rozhodli, že ideme hore, predsa len už ten vrchol nie je ďaleko, takže verím tomu, že za hodinku sme hore, možno aj skôr. No a potom už ideme dole, no ale stále čas je krásny, takže ako teraz nie je sa čoho báť, myslím. Keď tak pôjdeme trošku s telovkami dole, ale myslím si, že najťažšiu časť máme za sebou. Ako fyzicky najnáročnejšiu. Nasadzujeme vybavenie. Momentálne sa nachádzame pred výzvou pred ľadovým koňom. Čo na to hovoríš? No, radšej sa nepozerám naľavo napravo, lebo je to brutál. Už to je trošku lepšie. Si borec, Danco. Milan sa borí s ľadovým koňom, ale vyzerá, že ho skrotí. V podstate ľahšie. A hen tam už to máš naozaj, vieš, dobre.
Daj sa k tej skale bruchom. No tú ľavú nohu ešte kúsok a chytíš parádny kameň. Ešte teraz trochu nižšie. Tam, dobre, výborne. Pravú nohu dole a trafíš parádny stup. Dobre. Pravá noha dole. Mačku zapichni do steny. Tam, to je ono. A už si dole. Prichádza Milan Bojovník. Nevzdal to. Aj tu z ľadového koňa prešiel. Aj tu na ľadovom štíte. Krásne. Konečne o 4. hodine sa nám podarilo vystúpiť na ľadový štít s Milanom. Ako vidíte, sme tu bez batožín, ktoré sme nechali pod ľadovým koňom. Koľko by sa nám asi s nimi išlo veľmi zle hore. Terén tu je taký, že sneh, tlát, skala. Našťastie je to schodné. Aj keď ľadový koň bolo... Preveril naše schopnosti a hlavne odvahu. Hlavne morálne a psychické schopnosti, lebo je to ťažké, nie je to nejaké náročné, ale je to naozaj o tom zachovať chladnú hlavu, balans a mať 3 body pevné a je to možno 10 metrový úsek, ktorý ale teda je naozaj doľava doprava neskutočne zrazí, takže jeden chybný krok a človek sa asi rozlúči s turistikou navždy, ale nevadí, my sme to dali, no a sme tu. Návrat je cieľ, nie vrchol dobytia. Ja som šťastný. Že to máme za sebou. To je príjemné. Brat.